Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Zostaňte so mnou aj dneska, bude to znovu zaujímavé. Nachádzam sa pri obci Šiatorská Bukovinka v Novohrade a tu je taký krásny prírodný úkaz, ktorý sa ľudovo nazýva Kamenná izba. Dneska si toto ideme pozrieť. Naučný chodník je celkom nový, to ešte vidno na týchto informačných tabuliach, ktoré tu máme. Je to veľmi pekne spravené. Dĺžka naučného chodníka je okolo 300 metrov, takže naozaj toto môže byť aj taká nedeľňajšia prechádzka. Cesta po lesíku je veľmi príjemná a naučný chodník je veľmi pekne vyčistený. Vidno, že to teraz nedávno obnovovali a robili ho. Za nejakých 300 metrov sa dostaneme ku kamennej izbe. Dovolte mi predstaviť nového člena našej malej partie a to je Happy, náš kamarát, je to 5-mesačná borderka a budem rád, keď ma bude doprevádzať na mnohých potulkách. Po nenáročnej prechádzke sa dostávame k kamennej izbe. Impozantnú 14 metrov vysokú stenu vytvorila padajúca voda z vodopádu, ktorá narúša pieskovcovú stenu v jej spodnej časti. Vytvára sa dutinka, ktorá sa neustále zväčšuje, až sa horné, tvrdšie nadložie zrúti. Tento erózny proces sa neustále opakuje a rotlina sa tzv. Spätnou eróziou ďalej prehlbuje smerom dozadu. Návštevu tejto zaujímavej lokality môžete spojiť s návštevou iných krásnych lokalít, ako je napríklad Filiakovský hrad alebo hrad Čomoška, alebo sa môžete prejsť ešte aj na Medvešskej planine. V daždivom počasí, keď veľa prší, tak vzniká krásny malý vodopádik, zase v zime. Vzniká ľadopád, ktorý sa niekedy dal aj liesť. Mal som tu skúsenosť, že sme ho liezli, a nakoľko, že poslednú dobu už sú veľmi teplé zimy, takže sme radi, keď sa nejaký ten ľad vôbec tu vytvorí. Páči sa tu Happy mu v tomto teple. Pozreli sme si kamennú izbu a nemusíme veľakrát ďaleko chodiť od domova, aby sme objavili krásne nové miesta, kde môžeme stráviť pekný čas, môžeme si oddychnúť troška. Ja vám ďakujem pekne, že ste dopozerali toto video do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.